Dobre ľudia, vítam vás u tohto videa. Dopredu sa musím ospravedlniť za to, že používam Bandicam. Viem, že je to veľmi zastralé aj neprofesionálne, no ale z OBS studiu trošku šibe a nahráva mi to maximálne tak čiernu obrazovku. Už dosť som riešil bez toho, aby sa spustilo nahrávanie a nahrávam len čiernu obrazovku. Pokiaľ niekto viete čo s tým, tak by som ocenil, keby mi to napíšete do komentára. Fakt by som bol vďačný, ale zatiaľ sa budem musieť vystačiť s Bandicamom. No dobre, čo vám som dneska ukázať. Presne kvôli tomuto, lebo mám voľných posledných 7,49 GB z 930, som si chcel vyprázdniť proste počítač, som si dal stiahnuté súbory, potom som začal, čo mám stiahnuté. No, je úplne na spodok, to trošku zrýchlim. A zrazu tu vidím tento súbor. Ja som to sem stiahoval, ale už neviem kvôli čomu. No a teraz po 300 rokoch som to zapnul a ukážem vám reálne, čo som tu našiel. Dobre. Starý dobrý Minecraft Alpha. Jaj. No, ukážem vám, čo som našiel. No, dám single player, mám tu svet. Dobre, možno si myslíte, že ja som si ten svet vytvoril, dobre. To furt je, ale keď to zapnem, je tam fakt, že divné veci. Ako napríklad toto. Tie veci som rozhodne osoba nemá nič z toho, to som tu reálne neurobil. Reálne na tom sa nedá dať ani kreatívku, aby som získal bedrock. No a ja som z toho ako tiež dosť prekvapený, neviem prečo tu ako mne idú ako zvuky, ani hudba, ani nič tu není. Horí tu len tak random, tu horí les. Tento barák možno, že som si ho staval, nie, to si už nepamätám, lebo ja ste videli, to bolo 1.7., keď to som dal, 2024, to si už nepamätám. Ale rozhodne redstone točky a neviem, prečo sa mi tak laguje. Rozhodne zlý počítač nemám. A mám to ešte navyše nastavené na fast. Čakaj, čo... Dobre, to si dám naspäť. Potom ešte vás laguje bez toho. Počkaj, musí tu niečo byť na... Počkaj, dám fancy. A keď dám fancy, ja som tu... No, ja to vážne komentujem. Dobre, len tak tu horí les, len tak random. Všade sú tu, bez bedlocku sú tu kríže. A samozrejme, ovce vyzerajú extrémne divno. Majú nakrivo hlavu. No, opačne. Takže ho zabijem. Ani zvuky nespočujú, ani nič. Reálne... tu som to bol ako preskúmať. Bol som to preskúmať a keď som... keď som zbadal toto, tak som to už livnul a rozhodol som sa, že to idem natáčať. A rozhodne to som sa nemohol postaviť ja, pretože v Minecraft Alpha sa nedali ofarbiť ani cedulky, ani nič. Rozhodne sa nedali ofarbiť cedulky. A je to nejaká stavba z dreva, horí tu len tak random les. Kámo, čo toto sakra je? Po tejto cedulke ako reálne začínam veriť, že v Minecrafte, že Herobrine mohol existovať. Ale... Čo to je s tou kravou? Rozhodne ale nejdem nič preskúmavať cez noc. Najviac ma štve to, že nie sú počuť absolútne žiadne zvuky. Aha. Povie mi niekto sakra, čo to má znamenať? Prečo vyšlo slnko a je tma? To nejak prestáva páčiť, ale extrémne ma štve. To si dáva normál. Zvuky si predstavujú, keby tam bol nejaký jumpscare. Vidím tu, že veľkého... No. A zase tam to si horí! Dobre, ja sa tu zakopem. Ozvem sa vám do riti. What?
Ja sa tu zakopem, ozvem sa vám, až bude ráno. Ja mám 101 točku a budem musieť vyčkať do rána. Ani absolútne nedoslúžim, jak som to dostal do inventára. Že by som mal nejaký, tu som mal 2 armory kožené. Absolútne netuším, jak sa mi to dostalo do inventára. Na rozhodne po tej cedulke sa začínam. Neviete tomu, že Herobrine je skutočne, ja tomu neverím. Počkaj, čo je? Počkaj, bol tu bedrock skutočne? What the f... Alebo to je kameň, dobre. OK, ľudia. Niečo zmenilo, mám pocit, že nie. Zistil som, že som úplne sprostý. Kvôli tomu, lebo že toto má byť creep verzia Minecraftu s Herobrineom. To som zistil už teraz. To si určite stíšim. Aj to, keď som spoznal jedného typka, ktorého vám môžem nechať potom, nechám vám jeho kanál v popise, čo natáčal. Počkaj, čo? Jako render distance? Normal. Wow, počkajte. Skúsim, aby som tu videl. Sakra bolo. Wow, zombík, prečo taký divný? Nie, zabije... Reálne mňa zabije zombík. Tak ja som dobré. Našiel sa. Dobre, a zistil som, že rozhodnem celú, čo som nám videl predtým, či nebudzem, lebo sa stane taká jedna nepekná vec a tento ostrov. Toto si tu asi zoberiem. What the? Dobre, všetko je to zatiaľ byť... Počkať! Je to normálny zombík? Aj, to je skeleton, tam nejdem. To bol skeleton. Teraz tu budem musieť prečkať do rána. Počkaj, čo? To nevyzerá... Tam, čo tam robí zombie villager? What the f... Dobre, sam radšej nejdem preč... Neviem, čo ma zaujíma, čo tam robí zombie... Dobre, tam nejdem. Infarkt. Vieš čo, ja si toto radšej úplne vypnem a trošku si stiším sluchátka, lebo dostávam, že infarkty. Ale hlavne neničiť cedulky, pretože sa nám sem do hry joine Herobrine. No konečne, ja neverím svojim očiam. Ono to slnko aj vyšlo. No konečne. Wow, hedné krížom tu nebol. Nie, skeleton, chodovitý. What? Wow, hej, bro. Jak je to možné?
Viete čo sa ja trošičku bojím? Dúfam, že to aspoň nebude jumpscare. Moja úloha dneska, no, neviem, čo sa mi to podarí, ale tak bude stretnúť Herobrina a rozdať si to s ním. Ale to neviem, či videl to, keď som pozeral. Wow, počkaj, čo to tu bolo? Ľudia, predložte si to dozadu, ale mal som pocit, že za mnou bol Herobrine. Predložte si to dozadu. Tento Chris sa mi to prestáva ľúbiť. Mne sa vlastne ľúbi žiadny Chris. Dobre. Give me my iron. Nižšie radšej nechcem. A toto potrebujem viacej kameňa rozhodne. Hen sa mi tam akože neľúbi. A tú cedulku ničiť, ale počkaj, nesem pozrieť do tú banaku. Nám by nemalo byť nič. Dúfam. Ja točím za svoj život. What the fuck? A to sú dvere. Nič to nie, tak radšej dvere zavrieme. Nič to nie, ale ja áno, poďte sem, Gravy, áno, poďte sem, Gravy, poďte sem. Poď. Keď tam bol, myslím. A toto tu nebolo, či? Toto tu rozhodne nebolo. Už prestalo sa mi to tu páčiť. Nie, reálne, môžu tu byť nejaký normálny... Môžu tu byť nejaký normálny mob, čo mi dá jedlo. Ale chcem jedlo. Ale nepočujem žiadne zvuky, mám vypnutú hudbu, aj zvuky, aj tak tu niečo je počuť. Takže poviem to navrhnúť, ľúbi sa mi to. Ďalšia tá blbosť. Dobrá, kam môžu tu byť nejaké prasa už? Tak ja chcem prasa už. Dajte mi moje prasa. Ráni, dajte mi moje prasa. Áno, poď sem, čuníku, poď sem, bouchale. Poď sem. Ty si moje jedný zojela. Poď sem. O! No do riti. No do prdele. Ajajaj. Reálne... Vážne. Daj mi dokonečne jedlo. Áno. Poď sem. Čuníku, poď sem. Zase jedlo. Idem sa asi pomaličky vracať späť, lebo tam mám aj pec. Hlavne si neobať žiadny damage. Áno, proste ďalšie, áno, poď sem. Ty sem poď. Ty sem okamžice poď.
Ty poď ihne ku svojmu ockovi. A to je reálne... Vážne. Áno, poď sem. A dám ďalšie. No, wow. Kámo, Herobrine, ma nechci naštvať. Botov! Ty sem... No. Takto sa mi to tu ľúbi. Hlavne Herobrine mi neníš môj pekný barášik. Neviem, či som si ho stával... Toto asi bolo zastávané kvôli niečomu. Vieš čo, Herobrine, wow. Dobre, to tam načo nechám aj to uhlie. Budem sa povedať, že som to tam nevidel. Naposledy som to hral v auguste, takže... To je logické, že si nebudem pamätať. A cedulky sú tu! To sa mi nezdá, že som už hral, ale dobre. To chcem vypiesť. Škoda, že nie je ešte stakovanie niektorých vecí. Aká sa smieva. Wow. Wow, toho tu nebolo. Chiamo Herobrine. Ty ma tu neství. Trošku sa musím osvetliť. Slepička, ty sem poď. Slepička, poď sem. Ty mi dáš... A tak slepkám tiež na jedlo. Dobre. A samozrejme, pokiaľ by ste nevideli niečo, čo som nevideli ja, tak mi to určite napíšte do komentáru. Dobre, železo. Wow! Kámo! Herobrine, napríklad. What the fuck? A lot of... Týmto tu budeš písať veci, hej? Ticho do riti. Tak ja ti tu tiež niečo napíšem. Ja ti tu tiež nechám správu. Ja ti tu tiež nechám správu v pán Herobrine. Wow! Nice. Za to, že ťa nikto nemá rád, za to nemôžem. Mňa za to obťažovať nemusíš. Ja som ti nič neurobil, kámo. Herobrine tu niekde so mnou, ja o tom viem. Ešte nie je rozhodne. A ešte jedno osičko. Tak ale to mi dosť budem fajtiť, keď ono dokáže zabiť na jednu randan. To s ničím nechcem mať len červené. Oh.
môžem púsať dopredu na moju hlavu F5-kou. Neviem, ako to bolo, ale tak asi je len to tak. Dosť divné. Počkaj, možno si urobiť nejakú časárnu, dobré. No tak urobím si jasné, že to pánka, na nič ja nemám. Prestáva ma to zbaviť. Idem si nakopať, keďže mám už železný krompáč. Tak idú si ja nakopať zlato. Opoval sa mi, že teraz kam vyhodiť veci. Zaudal, že som počul zvuk, to som dokopal. Dobre, urobím si armor. Wow. Ako... Oh. Vážne. Dobre, tak ďakujem za zlato. Ďakujem za ďalšie zlato. Tak si ušetrím. Dobre, takže tuto by som to ľudia dneska tu by som to asi dneska ukončil. Pokiaľ by ste chceli part 2, tak dajte na toto video 8 lajkov. No a ja sa s vami lúčim pri ďalšom diele. Dúfam, že už ho konečne uvidíme. Keby sa dal otvoriť chat, tak ja tam niečo napíšem, ale ten chat sa už nedá otvoriť, no to je jedno. Uvidíme sa pri ďalšom parte a